treba robiť veci tak, aby si niečo prinášal pre ľudí, aby si robil ľudí šťastnými, alebo aby si pomáhal ľuďom, a ono to všetko ostatné prichádza samo potom a máš z toho radosť, vieš, tešíš sa z toho. Čaute, vítajte na kanále Rovnako rozdielny pri našej motivačnej sérii, v ktorej chceme predstaviť ľudí, ktorí už niečo dosiahli, a chceme povedať to, alebo ukázať to, že úspech nie je dielom nejakej náhody, ale za úspechom je tvrdá drina a úspešný môže byť každý, kto sa preto rozhodne a kto preto niečo urobí. Už ste z tejto série videli jedno video, to bolo motivačné, a teraz sme pri druhom videu a ešte vás čaká tretie z tejto série, v ktorej vystupuje ako hlavná postava Tomáš Holkovič. Čau. Ahoj, čau. Tomáš je športovec, je to kickboxer, je to boxer, je to K1-kár. A o tom, čo má za sebou a aké úspechy dosiahol, vám povie už on sám. Takže v podstate ja by som sa predstavil možno, že tak najlepšie ako by som sa pomenoval, tak určite som v prvom rade športovec. Dneska už aj tréner a snažím sa viesť vlastne túto telocvičňu. No a čo sa týka toho športu, tam si spomínal, že nejaké úspechy. Tak medzi také najväčšie úspechy, ktoré som osobne v tom športe dokázal, patria určite dva tituly majstra sveta. Jeden amatérsky, druhý profesionálny, alebo tak poloprofesionálny sa to označuje. Ten amatérsky v podstate si cením tak najviac zo všetkého, čo som v živote dokázal, lebo tam som za seba spravil v podstate niečo pre seba. Nehovorím, že v tomto svete, lebo stále to je v podstate, málo ľudí ma pozná možno a málo ľudí vie, kto som, ale pre mňa osobne to bolo také niečo, že som mohol sám sebe dokázať to, čo som vždycky túžil. Čiže ten titul, túto medailu si cením teda najviac. To je áno. Dobre, teraz ešte dôležitá informácia, kde sa vlastne nachádzame. Nachádzame sa v Myrmidon Fighting Academy na Františkanskej ulici v Trnave, čo je vlastne Tomášova Fighting Academy, ktorú si z nuly sám vybudoval. A vidíte aj ilustračné zábery odtiaľto, ako toto vyzerá, takže ak by chcel niekto s takýmto športom začínať, tak určite si pozrite popisok, budete tam mať kontakty na Tomáša a napíšte mu, prihláste sa a poďte do toho. Poďme teraz už teda na ten rozhovor. Takže ako prvú otázku mám pre teba nachystanú takú možno trochu filozofickú, a to je, že čo bol tvoj sen, keď si bol malý chlapec? No, to je dobrá otázka. Takže čo bol môj sen, keď som bol malý chlapec? No, v podstate ja som od malička stále niečo robil, bol som také aktívne dieťa. Skúšal som rôzne športy, rôzne aktivity, rôzne záľuby som mal. V tom som mal veľmi dobrých rodičov, že v podstate vždycky mi aj na okor seba častokrát umožnili robiť akúkoľvek činnosť, čo som proste chcel. Teda pokiaľ to nebolo ozaj nejako finančne náročné, ale taký sen najväčší bol určite dokázať niečo sám sebe. No a keď už som potom skúšal rôzne tie športy, vo všetkom som chcel byť vždycky najlepší. To bol tá moja túžba. No a najviac sa mi toto začalo plniť v tých bojových športoch v podstate a v takých tých nie kolektívnych, kde som častokrát možno, že nezapadal do toho kolektívu a potreboval som ten priestor, aby som sa mohol seba realizovať. Takže v tých bojových športoch som toto úplne našiel a pamätám si možno, že keď som mal 12-13 rokov, že som v podstate zaspával s tým pocitom, že chcem niečo dokázať a chcem proste vyhrať nejaký titul a sám sebe umožniť taký ten pocit toho víťazstva. A to bol ten cieľ, pre ktorý som stále trénoval, ale akože, ako sa hovorí, že v konečnom dôsledku pochopíš, že nie ten cieľ, ale tá cesta je ten cieľ, vieš, čiže celkovo žiť ten život tak, ako ho chceš žiť. Proste robiť deň, čo ťa baví, čo máš rád, a stávať s tým, že nejdeš do práce, alebo nejdeš, len robíš, čo miluješ. To je základ. To je ten hlavný cieľ teraz už, a potom som pochopil možno spätne, že to bol ten hlavný cieľ aj vtedy. Uh-huh.
To je určite super a je to aj to, o čom som hovoril na začiatku, že úspech si vie vydrieť každý a nie je to dielom náhody, čo určite potvrdzuje. Určite áno. Tak ja som akože bol, ja som začal trénovať aj preto, že som v podstate bol malý, chudý a vždycky som proste bol taký, že si na mňa každý dovolil. Takže som bol v podstate, nebol som ja bitkár, vieš. Ja som nebol nikdy nejaký taký, že by som bol nejaký, vieš. Ak ste videli prvé motivačné video s Tomášom, tak určite veríte, že teraz už si na ňa nedovolí nikto. Dobre, teda ale určite s tým, že keď ideš niečo robiť a o niečo sa snažíš, či už v športe alebo teda v podnikaní, ktorému sa venuješ už teraz, tak prichádzajú nejaké neúspechy alebo nejaké prekážky, nejaké faily. Tak mňa by zaujímalo, že čo bol nejaký taký tvoj najväčší fail, ktorý si prekonal, či už v športovej kariére, alebo potom už teraz v podnikateľskej. A ako si to prekonal? Neviem, že či sú to faily, ale skôr sú to také v podstate životné skúšky, možno by som povedal. No a v podstate ja som akože takých skúšok v živote máš veľa, vieš. No a či sú to malé skúšky alebo veľké skúšky, malých bolo veľa, vieš, aj keď som prehral nejaký zápas, v podstate pre mňa to bolo niečo, z čoho som vždycky si chcel zobrať to dobré, aby som sa posunul ďalej, aby sa mi to už nestalo. No a také najväčšie skúšky boli určite, keď som mal nejaký zdravotný problém, alebo už potom, keď niečo v podstate dáš do toho maximum a nevyjde to. Potom hľadaš tú alternatívu, že čo si vlastne pokazil a čo proste musíš zlepšiť, čo musíš spraviť inak. A to už sú také skúšky silnejšie, no, že musíš buď to zdravotné, alebo keď ozaj dáš maximum a nevidie to. No. Uh-huh. Ale tak vždycky sa to dá v podstate, jak hovorím ja, že keď neskoro je len keď zomreš, vieš. Môžeš vždycky všetko skúsiť znova a začať od nuly. Uh-huh. A opakovať to, snažiť sa to úplne, že vycibliť do takej dokonalosti, že to spravíš už na budúce o mnoho lepšie, no. Alebo sa poučíš z tých chýb, opravíš tie problémy, ktoré vznikli, vyriešiš ich a čeliť tým problémom, proste s dostyčenou hlavou, vieš, aj čomukoľvek sa dá, no. Pokiaľ máš zdravé ruky, zdravé nohy, ráno sa zobudíš, nemáš problém, vieš, musíš ísť a makať. Čiže jediný problém, ktorý by reálne bol, tak by bol, ak by si sa vzdal, ak by ťa ten problém. Ja hovorím tak, že jediný problém je, keď sa dostaneš do takého modu alebo do takej situácie sám vo svojom vnútri, vo svojej hlave, že už nemáš silu ako keby čeliť tým problémom a prestaneš to riešiť, vieš. Uh-huh. Bo každý jeden človek má svoj nejaký životný príbeh a v podstate aj keď stretneš ľudí, vieš, na ulici, častokrát ich vidíš, že sú proste není úplne v pohode, nie sú šťastní, ale to sú také životné situácie, alebo životné, by som to povedal, časti života, vieš, proste, že máš dobrú fázu, zlú fázu a musíš to snažiť sa prekonávať a bojovať s tými problémami. A potom v podstate vždycky príde aj, pokiaľ není dobre, tak ešte není koniec, vieš. Vždycky príde to slnko, vieš, ak sa hovorí, že vyjde po búrke a tak. Čiže treba čeliť každému jednému problému so stýčenou hlavou a ísť priamo proti tým problémom, pokiaľ v podstate si zdravý, hovorím, to je základ a všetko sa dá vyriešiť. Dobre, to je určite s tým súhlasím a určite to je aj pre divákov veľmi pozbudzujúce, hlavne tá veta, že pokiaľ si nevyhral, tak ešte nie je koniec. Tak, presne. Alebo nie, že vyhral, pokiaľ si nie šťastný, vieš, to je základ. Však to je tá najväčšia výhra. To je tá najväčšia výhra, presne, no. A čo bolo pre teba takou najväčšou motiváciou toho, že spomínal si, že od detstva si chcel niečo dosiahnuť, tak čo bolo pre teba to, prečo si chcel niečo dosiahnuť? Prečo si do toho išiel, prečo si na sebe makal, prečo si neužíval takéto štandardné detstvo, možno tú pubertu ako väčšina ľudí, že si len nejak prežíval zo dňa na deň, ale naozaj si išiel za tým tvojím cieľom. Kde sa to zobralo? Vieš, toto je taká otázka, že to som mal asi ťažko písané, možno hľadal tak narýchlo odpoveď, že kde sa to zobralo, ale mal som to tak v sebe asi od malička a čo ja ti viem, proste
chcel som byť iný, vieš, alebo chcel som byť taký, že nechcel som byť taký zaradený v dave, vieš. Uh-huh. Chcel som proste vynikať, od malička som chcel vynikať, čokoľvek som robil, proste chcel som byť najlepší, vieš. Uh-huh. A to mám asi tak v tej povahe, vieš, že teraz potom, vieš, možno s odstupom času sa na to pozerám aj tak, že vidím aj to, že niekto napríklad dostane niečo zadarmo, vieš, alebo ľahkou cestou. A ja som si vždycky hovoril sám vo vnútri, že nechcem si vybrať tú ľahkú cestu, ale chcem sa dostať tam, kde sa ten človek dostal, možno za pomoci niekoho iného, alebo nejakou ľahkou cestou, tak ja sa tam chcem dostať tou svojou trnitou, vieš. Aj keď akože častokrát si teraz už hovorím, že prečo si to hovorím, vieš. V podstate, že dá sa žiť aj ľahko, vieš. Ale není to tá správna cesta. Zistíš to potom, keď si v takých zlých situáciách, vieš, že sa necítiš dobre, že v ťažké obdobie, tak si povieš, že Ježiš, jak by som to vymenil, vieš. Ale potom, keď to prekonáš, tak v podstate zistíš to, že ten charakter toho človeka je úplne iný, keď si prejde cez tú trnitejšiu cestu, cez tie problémy a naučí sa čeliť tým problémom a v podstate vyrovnane bojovať s tými problémami. Je úplne iný charakter človeka a človeka, ktorý sa dostane tým ľahko, vieš, alebo v podstate, že sa narodí dobre, alebo je nejaký syn, vieš. Že tie problémy zbudujú človeka. Tie problémy budujú tú tvoju osobnosť, vieš, a v konečnom dôsledku, vieš, keď si odmyslíš aj dneska ten mamon a všetky tie drahé veci a toto, vieš, keď si odmyslíš, že si dáš dvoch holých človekov, dvoch ľudí, holých človekov, hovoríš, že som dal. Tak najdôležitejšia vec je ten charakter, vieš? Uh-huh. A to, aký máš ten životný príbeh. Že to je to, čo hovorí, to je za toho človeka, vieš? A to, čo je dôležité. No a to vybuduješ len s tým svojím životným príbehom. A tým, čo si zažiješ a tým, čo v podstate spravíš pre spoločnosť a samozrejme v prvom rade pre seba. Uh-huh. Ale aj akože netreba to robiť všetko len za účelom nejakého zisku alebo tak, to vôbec není cesta, vieš, to je zase úplne zlý pohľad. Uh-huh. Treba robiť veci tak, aby si niečo prinášal pre ľudí, aby si robil ľudí šťastnými, alebo aby si pomáhal ľuďom a ono to všetko ostatné prichádza samo potom a máš z toho radosť, vieš, tešíš sa z toho. Uh-huh. Keď akože možno, že to robíš lokálne, v malom, robíš to globálne po celom svete, ale to stačí. Aspoň mne to stačí, ja sa teším z toho, vieš? Uh-huh. Že v podstate môžem trénovať deti, dospelých, ženy, čokoľvek, vieš? A učiť ich tie bojové športy. Jednak, vieš, teším sa z toho, že sú možno, že viacej sebavedomí, že sa tešia z toho, že sa vedia obrániť, vieš? Ďalej majú zdravé telo, silné. A všetky tieto kladné veci ma tešia. Čiže určite ako tá najväčšia motivácia aj v športe, aj pri podnikaní je to, aby si tým ľuďom prinášal nejakú hodnotu. Že to je asi aj celá hodnota, vieš, to je ten cieľ, akože no. Aj keď v dnešnej dobe, vieš, každý robí všetko, nie že všetko pre peniaze, ale za peniaze. Vieš, veľa vecí proste, je taká doba, že ľudia platia, vieš, čokoľvek robíš, tak musíš platiť. A je to také obeživo, vieš, a treba to tak brať, že treba podporovať aj nejakých možno miestnych malých podnikateľov, vieš, a nechať ich žiť, vieš, dať im možno zarobiť. Uh-huh. A potom funguje ten systém, vieš. Jasné. Každý môže žiť a robiť, čo ho baví, aspoň uh-huh. a byť šťastný, aspoň tak uh-huh. s tým, čo má. Keď teda je človek spokojný s tým, čo má, to je už na každom. Hej, a potom je to možno aj o tom, že sa človek rozhodne, že bude spokojný s tým, čo má. Tak toto je, vieš, to je taká zase vec, že na to má zase taký svoj názor, že v dnešnej dobe, keď si aj pozrieš, ja neviem, Instagram alebo tie sociálne siete, tak strašne tú verejnú mienku alebo tú mienku hlavne tých mladých ľudí, vieš, ako vnímajú celý ten život. Proste škatulkuje, že toto chceme, vieš, drahé auto, drahé oblečenie, drahé toto, hento. A
nie sú spokojní s tým, čo majú, že sú zdraví. Vieš, dneska sa majú ľudia strašne dobre, z môjho pohľadu. Že keď sa pozrieš, ja neviem, jak žili naši rodičia, alebo tak, tak žili úplne skromne, vieš. My sa máme toho strašne veľa a stále nám je strašne málo. Hej, hej. S týmto ja súhlasím a mám veľa kamarátov a známych z takej tej mojej vekovej kategórie, ktorí sú v tom stále nejak stratení v tom svete a myslia si, že jak sa máme zle, alebo ako je to všetko nejako ťažké sa niekde presadiť. A pritom aj ja si myslím, aj s tým, že už aj ja nejaký ten piatok podnikám, tak že dnes je taká doba, že naozaj začať si robiť nejaký svoj projekt, začať športovať, začať podnikať, začať čokoľvek na internete, že je úplne najľahšie. Takže máš veľmi veľa možností, vieš, aj môžeš cestovať, vieš, môžeš chodiť po svete, môžeš ozaj cez internet podnikať, keď chceš niečo založiť, nejaký e-shop, môžeš robiť web stránky, čokoľvek, vieš, keď si šikovný, len proste musíš chceť a snažiť sa a dať do toho maximum. A nečakať, že to pôjde, vieš, za rok, vieš, za rok to nebude, no. Hej, ja som akože si to tiež myslel možno, že to bude rýchlo, ale nie je to, vieš, rýchlo a všetko trvá, kým to vyzrie, dozrie. Uh-huh. A hlavne keď si na to tak, že sám alebo úzka skupina ľudí, vieš, že to nie je nejaký monopol, alebo že ťa niekto nefinancuje, vieš, že ideš od nuly, vieš, od začiatku. A od eura k euro, vieš, si skladáš a buduješ nejakú tú firmu alebo nejaký ten projekt. K tomuto sa možno viaže aj ďalšia moja otázka. A viem, že ten príbeh toho, ako si ty začal budovať toto celé fitko, je taký zaujímavý, že ako si sa vlastne z nuly vypracoval, ako si na to zarobil, tak vedel by si nám to trochu priblížiť, že ako tak to... Tak vieš čo, no, ono to bolo tak, že v podstate ja som na strednej škole chodil na športové gymnázium. Tam som študoval síce športové gymnázium, ale bol som v športovej triede, lebo tam na tej škole nebolo možné, ako thaiboxer som nemohol v podstate byť zaradený medzi športovcov, čomu som nerozumel, ale tak nevadí. Ja si sa všetkých pobil, tak. Tak vieš, na tej škole akože mám veľmi dobré spomienky a veľmi dobrý kolektív, to bol, akože mal som tam, mám od teba kopec kamarátov a tak. Aj veľmi dobrí profesori a profesorky tam boli, ale čo sa týka vedenia tej školy, tak som mal odjak živa, som bol takým trňom v oku, neviem prečo. Ale tak možno to bolo na základe toho, že veľa ľudí majú predsudky voči aj bojovým športom a voči tomu, čo robíme, ale pritom vlastne robíme to, čo tu je najdlhšie, vieš, tie športy bojové sú tu od nepamäti, vieš. To, futbal vôbec nevieme ani, že nejakú históriu takú dlhú nemá, vieš. Thaibox vznikol pred niekoľko tisíc rokmi, vieš, v Thajsku. No, ale odpočul som od témy príbeh, ako som vlastne sa dostal k tomuto fitku. Tak v podstate to bolo tak, že popri škole som začal trénovať ľudí, vieš. Robil som v jednom nemenovanom fitness centre. A celý štvrtý ročník som v podstate fungoval takým štýlom, že som to mal ľudí vie inak a asi len tí ľudia, ktorí stáli pri mne od začiatku, odkedy som robil toho trénera. Ja som celý štvrtý ročník začal v podstate fungovať takým štýlom, že som chodil normálne klasicky do školy na 8 a po tretej som skončil v škole, išiel som na obed a od tretej som fungoval každý deň, dokonca aj soboty a nedele. 8-7 hodín vo fitku, vieš, čiže som robil individuálne tréningy, súkromné. No a v podstate som snažil sa nejako to tak budovať a po roku, keď som vlastne takto a po rok a pol som sa takto sa snažil robiť tie tréningy, tak som dostal nápad, že bolo by dobre možno vybudovať takú, poviem, že nezávislú, nekomerčnú telocvičnú na bojové športy a šíri vlastne to, čo chcem šíriť ja, vieš. Nie, nebyť pod nikým, nebyť pod niekým, kto má nejakú svoju filozofiu, vieš. Robiť si to úplne sám, tak ako to chcem robiť. A dať možnosť v podstate ľuďom a deťom a študentom, komukoľvek, trénovať v dobrých podmienkach, vieš. Taký akože, ja si dovolím tvrdiť, že ja som v podstate vyhral
nejaký ten titul, nejaké tie tituly, ale podmienky na tréning som v živote takéto nemal, vieš. Až keď som si to sám vybudoval. Aj keď teraz, posledné roky, už konkurencia samozrejme je veľká, čo sa týka tých telocviční, ale to už sú proste iné filozofie tých telocvičných, vieš, veľmi komerčné, veľmi medializované a tak. Čiže ja som spokojný takto, ako to je a chcem to takto určite čo najlepšie udržať, no. Snažiť sa tomu venovať a pokiaľ sa bude dať, proste celý život chcem robiť toto, vieš. Lebo to není to ani akože že nejaký biznis alebo podnikanie, v podstate to je splnený sen, vieš. To je taký, že od malička som trénoval, ja som mal vždy svoju malú telocvičňu. Sice v garáži alebo v pivnici, ale vždycky som mal ten svoj priestor, vieš, že som mohol makať, trénovať a snažiť sa každý deň zlepšovať a ja som to akože veľmi využíval mimo tréningy, čo sme mali, lebo keď sme trénovali v klube, tak sme mali možno, že 2-3 tréningy do týždňa, vieš. A zvyš to bolo málo, vieš, ja som proste potreboval trénovať každý, niekedy aj dvakrát deň. Potom už postupne, už dvojfázové tréningy boli samozrejmosť, no ale tak som si potreboval tie podmienky vytvoriť, no a vždycky som mal niečo doma, vieš, nejaké to vreci, nejaké tyčinky, čo som zjedil aj po tatovi mojom, aj kopec vecí, akože ešte mám, to sú také činky, že 40-ročné, lebo on tiež bol akože úspešný športovec, keď mal 18 rokov, bol majster Československa v kulturistike, vieš, tak on ma akože dosť aj usmerňoval, učil tomu vlastne športu, čiže to som aj podedil, a trénoval som s tým, čo bolo, no ale tuto už, čo sme akože chceli spraviť, bolo akože 100% na tie bojové športy zamerané, aby sme tu využili naplno každý jeden meter štvorcový, ktorý tu máme umožnený a dať sem čo najviac vybavenia a mám pocit, že tu nechýba nič. Na to, aby som sa dokázal pripraviť na akýkoľvek zápas, vieš. A to je určite super aj ten príbeh, že naozaj sa dá ísť podnikať z nuly, lebo to si tiež veľa ľudí myslí, že na to, aby si začal podnikať, potrebuješ veľký kapitál a bojať sa do toho ísť. Potrebuješ veľký kapitál, len v podstate ono zlutlo to dosť veľa peňazí, ale bolo to postupne, vieš, nebolo to naraz, tak ako to vyzerá v tomto konečnom znení pre mňa teda, za telocvičňa, tak trvalo to možno, že aj 3 roky, vieš, aj počas fungovania, že akože spravil som to na komplet a potom som to 3 roky ešte kompletizoval, vieš. Ale akože veľmi veľkú rolu, keby poviem, že som to spravil úplne sám, tak to by som klamal, lebo veľmi veľkú rolu hrala aj pomoc vlastne môjho otca, ktorá bola taká, že nie, že by som bol nejaký povolanie syn a že by mi to platil, vieš, ale že bola taká, že manuálne veľa práce mi pomohol vykonať, vieš. Čiže to si nevieš ani predstaviť, aké sú drahé remeslá dneska, vieš, ideš robiť, ja neviem, sprchu, alebo ideš robiť tieto všetky železné konštrukcie, vieš, my sme robili dom, vieš, sami sme to robili. A všetko v podstate, čo sa týka podlahy, zrkadiel, vybavenia, sme robili rukami, vieš, sami. A to je to, vieš, že proste nehamí sa za to povedať, že som to robil v podstate sám a som na to hrdý, vieš, lebo všetko si to teraz o mnoho viac vážim a pamätám si to, vieš, má to príbeh, má to neskutočnú energiu pre mňa, keď sem dojem každý deň, tak si to úplne vážim, že tu môžem byť, vieš. A na záver mám ešte teda jednu otázku, takú možno pre divákov. Myslíš si, že každý by mal vyskúšať podnikanie? Alebo čo to tebe osobne dalo a mohlo by to dať aj iným ľuďom? Ešte no tak ako určite, ja by som chcel prvorať povedať, že sa nepovažujem za nejakého veľkého podnikateľa, vieš, alebo tak, ale každému odporúčam to, alebo by som chcel odporúčiť, alebo proste nie odporúčiť, proste poradiť, vieš, z môjho vlastného života, čo mám odžité a z mojich vlastných skúseností, že určite treba robiť to, čo máte radi, vieš, v čom si dobrý, čo ťa baví a je to o mnoho lepšie, ako budovať sen niekoho iného, je budovať sen svoj, vieš, aj keď možno po malých krokoch a postupne a možno aj popri práci, ale snažiť sa dostať do toho momentu, že si povieš, že no a teraz rozhodovanie, že
Možno začneš nejakej robote, vieš, robíš nejakú bežnú prácu a príklad máš nejaký sen, že chceš mať nejaký, alebo chceš robiť napríklad web stránky. To je také dneska veľmi populárne a tento web developing, vieš, že si keď si šikovný programátor, vieš programovať, tak chceš robiť web stránky, vieš, tak chodíš do roboty, pri práci robíš web stránky, vieš. A ono sa to určite, keď budeš nad tým denne rozmýšľať, budeš sa tomu denne venovať a snažiť sa to robiť, tak raz sa to dostane do momentu, že aha, že teraz v podstate mám toľko tých web strán, že ja nestíham to, vieš. A že tak teraz si budeš musieť vybrať, či budeš chodiť do tej roboty, alebo budeš robiť ten svoj sen, vieš. Čiže priorita je určite zabezpečiť si to, aby si mal v podstate peniaze na ten život, vieš, že dokážeš sa najesť, dokážeš si oblečenie nejaké kúpiť, nie luxus, ale v podstate ten základ, vieš, aby si mal. A popri tom, každý deň ísť si za tým snom a robiť to, čo chceš. A pomaličky sa snažiť vypracovať a určite to skôr či neskôr príde, keď to budeš robiť dobre, kvalitne a od srdca, vieš, úprimne. Takže to je taká moja asi rada, no, pre každého. Lebo vieš, ešte poviem na záver zase. Ja som vlastne tam, kde som dnes, nebudoval, vieš, od tých 18 rokov, vieš, to, za tým je celý príbeh od detstva, to, ako som v podstate prišiel na prvý tréning a získaval tie vedomosti na to, aby som mohol robiť to, čo robím dnes, vieš. A celý ten príbeh, vieš, aj ja som dlhé roky robil ten šport zadarmo, vieš. Úplne zadarmo, za to, že som platil, vieš. Za to, že som platil súťaže, trénerov, tréningy, cestovné. Ja som v podstate od tohoto štátu, vieš, nedostával nejakú veľkú podporu. No ale robil som to od srdca, úprimne z lásky k tomu športu a vracať sa to začína až možno po nejakých 12 rokoch, alebo vieš, koľko to je dokopy. Čiže tak, to je taká rada na záver asi. Takže určite sa nebá do toho ísť a hlavne pri tom vydržať, pretože ak skončíte po roku, tak je to ešte príliš skoro na to, aby ste to vzdali. Dobre, to bol teda Tomáš Holkovič, úspešný športovec a zakladateľ Myrmidon Fighting Academy. Toto video je druhé zo série s ním, ešte vás čaká jedno, to bude taká špecialitka. Mário, už sa teší. To uvidíte čoskoro. A my budeme v takýchto sériách určite pokračovať, takže dajte nám vedieť v komentároch, ako sa vám to páčilo, čo možno hovoríte na Tomáš, na Tomášove názory. A ako vás to posunulo, alebo ako to máme my zlepšiť, lebo chceme robiť takúto sériu, takéto série s viacerými úspešnými ľuďmi, ktorí vás môžu namotivovať. Ja ďakujem Tomášovi, že si nás našiel čas a ľučím sa. Ja ďakujem tiež za rozhovor určite. A držím vám palce takisto v tomto projekte úspešnom a dúfam, že to bude fungovať. Všetko dobre. Ďakujeme aj my a teda vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Ahoj, čau. Dobre, máme to. Pecka. Dobre, paráda. Okay.